V indonéskej provincii Papua musia uchádzači o prácu v polícii vyplniť formulár, v ktorom je aj takáto otázka, že či podstúpili nejakú procedúru, ktorej cieľom bolo zväčšenie ich pohlavného orgánu. Každý, kto takú procedúru absolvoval, je považovaný za nespôsobilého, lebo neprirodzene zväčšený penis podľa šéfa, to je zaujímavé, podľa šéfa polície prekáža riadnemu výkonu policajnej služby. Neviem ako ty, Eňa. Neviem ako ty, Eňa, ale ja s touto vecou problémy nemám, lebo neviem ani o čo ide, takže ja sa k tomu nebudem vyjadrať. Ale to je pravda, lebo policajt s upraveným tým orgánom tak nemôže napríklad slúžiť v zásahovej jednotke, lebo nedokáže dostatočne rýchlo utekať za páchateľom, on prekáža. Ale zase, ako regulovčík na križovatke. Ja už chápem, že prečo za socializmu kedysi policajta sme nevolali policajt, alebo verejný príslušník, alebo príslušník verejné bezpečnosti, alebo policajný orgán. Orgán. Čiže oni už vtedy asi pravdepodobne boli v kontakte. Aj keď ono je to zradné, no. Neviem. No povedz, my ti prepáčime. Nie. Ja som sa chcel raz dostať do policia, nezobrali. To je všetko, čo som chcel povedať. To je presne to. Celé je to skreslené, pretože to zväčšenie... Teba zobrali? To zväčšenie alebo úprava podľa tejto správy prekáža len šéfovi polície, takže... Niečo si kompenzuje chalaň, no a žiadli. Ostatní sa mu musia na to. Žiadli. O jeho manželke tu nie je nič napísané. Tam hrozí aj to, aby sa úpravou toho orgánu nestalo, že ten orgán bude väčší ako policajt. Že príde vyskanovizovú stotožnenia, áno. Jaj, Boris, ty máš deň. A keď si predstavím toho regulovčíka, že keby som to náhodou na križovatke videla, tak havarujem. A teraz si predstav, že je silný vietor.